Vo štvrtok sa konalo ďalšie zasadnutie mestského zastupiteľstva. Poslanci nášho mesta najprv vyhodnotili a schválili výsledky hospodárenia mestských spoločností za uplynulý rok a potom prijali zmeny tohtoročného rozpočtu mesta. Vďaka úspešnej verejnej súťaži získala samospráva viac ako 500 000 eur navyše, o ktorých rozdelení sa teraz rozhodlo. Značná časť nenávratného finančného príspevku bude použitá na rôzne investície. Rozhodlo sa aj o zvýšení miestnych daní a poplatkov. Od mája budúceho roka sa zvýši daň z nehnuteľnosti, daň za psa a poplatok za komunálne odpady a drobné stavebné odpady v priemere o 20%. Na zasadnutí odznelo, že náklady na odpadové hospodárstvo v posledných rokoch výrazne vzrástli a štát v poslednom období viac kompetencií preniesol na samosprávy, ale na pokrytie nákladov obce a mesta nemajú finančné zdroje. V minulom roku predstavovali náklady na odpadové hospodárstvo 75 eur na obyvateľa. Očakáva sa, že od budúceho roka sa možnosť dvojnásobia. Zvýšený ročný príspevok na obyvateľa vo výške 39 eur tak len čiastočne pokrýva skutočné náklady na odpadové hospodárstvo. Teraz schválené všeobecne záväzné nariadenie mesta bude naďalej poskytovať 50% zľavu pre občanov starších ako 65 rokov a možnosť platenia miestnych daní a poplatkov v splátkach zostane zachovaná.